Parlo. Prosimo. Pronto? Sì. Sì, sì, sì. Sì, signore. Sì, sì. Bene, bene. Bene, eh? No, tak. Prave teraz mi volal generálny riaditeľ Eurovízie. Neviem, či poznáte generálneho riaditeľa Eurovízie. Je to pán Michelangelo Buonarroti. A práve mi oznámil, že celý tento program asi kúpi jednak Eurovízia, potom Intervízia, ďalej japonská televízna spoločnosť Fujiyama a aj austrálsky televízny okruh Kenguru 1 a Kenguru 2. Takto musíme trochu upraviť ten program a musíme zaradiť nejakú takú pesničku, ktorú ja by som hneď prekladal do rečí jednotlivých členských štátov týchto intervíznych, eurovíznych a vôbec svetových televíznych spoločností. Monsieur, madame, a voilà ton ce souhait de ce sombre a bâton de tuy. A teraz dovolte, aby som vám predstavil nášho speváka. Mal som dnes v noci nepokojný spánok. Možno, že som sa zase prejedol. Tichúčko hýbal záclonami vánok. A ja som vo sne vlastnú ženu podviedol. Sladko si spím a zrazu kto si zvoní. A teraz pozor, poviem poentu. Otvorím dvere, pred dverami oni. Dve roztomilé vdovy priamo z orientu. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Ici Radio Télévision Bratislava, Tchécoslovaquie. Bonjour France, aimez-vous Brahms? Je traduis, à la voix de mon son, de Twitter, à tête heure. Achtung, Achtung. Zwei Witwen vor der Tür. Wir werden Sie mir etwas erzählen. Ici Radio Televisione Bratislava. Signori e signora, è uno bombardamento schlagerro. Jedna z nich bola i hneď vo vani. A obe boli strašne neúprostné. A tak som zhrešil naraz s dvoma vdovami. Blíži sa ráno, manželka sa vráti. A určite ma z bytu vyhodí. Ja dobre viem, že za hriech sa vždy platí. Budú ma živiť orientálne príhody. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Heja, heja, Stockholm, Erzhenter, Katzenzüder, Hexenschuss, Malmö, de Hempertensör. Servus Budapest, Gazeville, Ullu, direktného kezi benemvolu. Je to broadcasting in New York, radio live, a couple of people, live, a waiter, that's all. And my way, get all the boys. Už viem, ako sa figový strom sadí. A ako vdovy miznú do noci. A priznám sa aj, že mi trochu vadí. Láska na lietajúcom pokrovci. Dve vdovy zmizli, je tu smutné ticho. Už
ktorú oču do tmy nesvieti. Hneď ušiel by som tam na blízky východ. Zázračný pokrovec však pre hmlu neletí. Okradli ma o spánok, nechcem náhradu. Okradli ma o spánok, zlodejky z Bagdadu. Nebudem môcť zabudnúť tie chvíle pohnuté. Možno sú už v Bagdade a možno v Bejrute. Salam aleikum Teherán. Ya Allah, ale ale Allah, ale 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 Allah, ale ale Allah, ale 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 lietajúci koberec. Peace.